Razia sa začala po 7 hodine ráno v dome v Nemcovciach. Ja som prekvapená, že to... Ja idem do nich teraz ráno. A ja neviem nič. Toto neznam nič, len že požičali, alebo cečka také. No, to vám nebudem ja hovoriť. Po 4 hodinách polícia spolu so zaistenými dôkazmi odvádza aj mladú ženu. Razia pokračuje v jej novostavbe v Kapušanoch. Vyšetrovateľ v prípade vykonáva všetky potrebné procesné úkony. Vzhľadom k tomu momentálne bližšie informácie nebudeme poskytovať. Podarilo sa nám osloviť jedného z poškodených, že nedal peniaze a uveril jej sľubom, že vklad niekoľkonásobne zúročí. Išlo o moju rodinu, veril som tomu, preto som do toho išiel. Dal som do toho ich svoje peniaze a aj peniaze ďalších ľudí. Podľa poškodeného muža sú podvedených viac ako 20. Poškodených môže byť viac ako 23 ľudí, keď nepočítam len seba a svojich ľudí. Mladá žena si tak podľa polície od roku 2016 prilepšila o 100 000 eur. Ak jej vinu dokážu, hrozí jej viac ako 10-ročné väzenie. Diana Murdzíková, RTVS.